Zajac, srnka, krásne. Zajac, utekaj. Krásna slnka. Krásne počasíčko. Takže ideme sa previesť. Dobre, sme pekne popracovali na záhradke. Zavrieme toto skielko. Zaujímavo to duní, keď vnútri rozprávam, tak to by som rozprával do suda. A ideme sa pozrieť smerom k tomu lesíku. Power stations, they are building more and more. Pekný kostolík. Offline a teraz pôjdem niekde smerom tým kopčekom takto doľava. Ale asi by som mal štuple nosiť do uší, lebo dosť to rachotí. To skúsime doľava. Vinice. Sa tu dostanem. Ježiškovi husličky. Muchu mám v uchu. Jarky.
Dobre, počul som nejaké rapotanie, ale vyzerá, že ten konárik vypadol. Dobre, ak je všetko v poriadku, ideme ďalej. Srnec. Ešte keby divoké prasiatka sa ukázali, nebolo zlé, ale asi sú zalezené s mladými. Vpravo obora, vľavo obora, cestička v strede, ja tieto nejaké pichlavé konáre tu trčia. No zajtra sa skúsime vybrať do Maďarska, lebo tuto mám stisnutú rytku, že ma tu niekto vyhmátne a vyhmátnem pokutu. Nejaké stopy, niekto tu utekal, živý chôň. Už som za chvíľku vonku. Aj šajse, musím počkať. To počkáme. Mám tam koníka s vozíkom, nemôžem obiehať, koník by sa splašil a domáci by ma prizabili. Takže musíme sa tu pozrieť, že či sa to nedá nejak obísť. Aj bože, poď. Zväčšíme. No počkáme, no toto by sme to mohli. Ešte chvíľku počkáme. Keď sa koník stiahli. Zatiaľ sa tu trošku pokocháme. Slniečko svieti. Žiadne prasiatka sú zalezené asi s mladými. Skôr na jeseň tu pobehujú. Konínkové kopytá. Tade to pôjdem. Dostanem si takéto a skúsim takéto. Bažant predo mňa uteká. Ďalší bažant. Utekaj. Ale však chod na bok, no presne. No zales, presne. Postavíme sa. Je to jednoduchšie. A tu môžeme ísť doprava. Ja však sem som chodieval. Tu som sa otočil vždy. Je zaujímavé. Čo je toto? Ježiškovi husličky, toto čo je? Uvidím, či sa vôbec vymotám. Že by som sa tady to vymotal. To cez ten les. Skúsim sa. Les na pole. Aj, srnky, srnce. Pekné.
vrátim tam, kde som bol. To nebolo moc dobré, sa potrebujem dostať k tým paháčkom. Tu ma to nepustilo, tu je tá blbá závora, takže budem musieť ísť to po tých rigoloch, tak jak som prišiel sem. No, zase srnec. Bože, vás tu je. Krmia toto. Ešte majú šťastie, že tu nemajú medvede. Bolo sranda, keby sa im sem nasťahovali naše medvede. Tak. No a som zase späť. Som si spravil pekné kolečko. Zistil, že tam sa nevymotám stade. Toto je jediný východ. Ale vidno, že mám skúsenosti s blatíčkom z Maďarska. Že už ma to nevyplaší. Nestvrdnem. Bolo veľmi dobrá skúsenosť. A už som mimo. Dobre. Srnec. Pekný výhľad na, čo to je? Unsheimerberg. Spitzerberg je to nad Pravenkirchenom.